Za nenápadnou drevenou bránkou v družstevnej Prihornáde 12 km od Košíc nájdete čarovné miesto. Prírodnú oázu pokoja, radosti a voňavých byliniek. Ekologicko-vzdelávacie centrum Sosna, ktoré založili manželia Sabovci. Nechali sme sa ním previesť, niečo sa naučili, ale aj pomohli. V prvom rade sme zistili, čo znamená pojem permakultúra alebo prírodná záhrada. Permakultúra používa prírodné princípy, ktoré bežne vidíte v prírode, tak sa využijú tu na. Sú to prvky od stromov, kríkov, cez jednotuché tvary, vyvyšené záhony, cez to, že sa tu namulčuje, čiže žiadna časť by nemala ostať úplne nepokrytá, alebo v prírode veľmi nepoznáte nepokryté plochy, vždycky na to napadá listie, alebo to hneď sa tam vysajú rastliny a hneď zaberú ten priestor. To znamená, že každý prvok v tej záhrade podporuje ten ďalší prvok tak, aby ste mali aspoň o trošičku menej práce. Nechcem povedať, že je to záhrada pre lenivých záhradkárov, nie je, lebo na záhrade naozaj musíte robiť a udržiavať ju. Záhrada je stále vo vývoji. Takže záhrada, na ktorej máme anglický trávnik, posedenie, vybudovanú nejakú skálku, fontánku, nie je prírodná. Nie. Naše prvé kroky teda smerovali k liečivým rastlinám vo vyvýšenom záhone, ktoré v tomto období kvitnú. Napríklad taká kráska zvaná echinacea, no i pamajorán obyčajný, ľudovo nazývaný aj oregano, ktoré nesmie chýbať každej dobrej gazdinke v kuchyni. Zobrali sme si fúrik, nožnice, no a pustili sme sa do toho. Záhon pamajoránu doslova hučal od včiel. Najprv sme sa ich trochu báli, no po chvíľke sme sa s nimi skamarátili a každý z nás si robil svoju prácu. Oni zbierali